a sú tu aj dvaja hostia. Čaute tu zepstera, nie sme tu s Rikým, sami je tu aj. DJ Chipmunk. DJ Chipmunk. Zakopozne. Ty Hugo, riadne Tak lagí ideme ma. na ten gold? No. Pane Bože. Aký Hugo? Ty máš lagy. To je Hugo. Si ty. Budeme ťa volať Hugo v tomto dieli. Hej. No spravíme to tak. Ty sa Paťo len skoč na mňa, Hugo. Budeš sa volať Hugo, hej? Ty sa budeš ako volať? Ty sa budeš volať Paťo ako v kuse. Hej? Bože, Riky. No tak keď ti to lagí. Ty Na máš tebe. lagy. No choď už na mňa. Ja nevidím vôbec Huga. On Ale on všade lieta tu. Pozri, čo robí, aké malári. No skoč. Ja všade vidím. Sa my- portuje. Na tebe. No On sa my portuje. ideme sem. Takto a ty sa Paťo rozbehneš, my do teba strelíme, hej? Ale počkaj. Vieš, že strelíš aj do mňa? Ale ty si daj obranu, Paťo. A rýchlosť. Ale ja nemám plný život, kde je Ale veď ty strelíš aj do mňa, Riky. A na čo si tu? Ty diliny. Veď si mal byť na mne. Ale veď strelíš aj do mňa. Nie do Paťa, ale do mňa strelíš. Dobre, keď si myslíš. Tak. Sa daj normálne tam, kde si chcel byť. No poď, Paťo, poď. Dáš to. Ideš. Prejdeš? Počkaj, ešte nie. Poď, ideš. A rýchle, bo mi vyprší to, ne? No choď už. Poď, ideš, môžeš. Ideš. Nie. Dobrý. Musíš si dať celko, Paťko. Ale toto bolo dobre, skoro. To musíme inak spraviť. Nie, takto to dobre, nie, Paťo? Sa aj hodí. Lebo len keby ťa to tam nenarazilo do tej steny, či? Narazil si? Ja neviem ani. Hej. Narazil. Mám ešte lepší nápad na parkour chyt s mínou. Ale nie takto to dobré. No poď tam, Hugo. Že... Ale nie. Ak sa to nevydarí ešte, tak to spravíme potom s mínou, hej? Ja mínu nedám. Ja mám 3 Idem. míny. Utekaj. Ja mám 31 mín. Počkaj, nie. No! Ne! Znova, poď ešte raz. Počkaj, alebo to spravíme takto, že... Sem sa dá mína, Paťo pôjde na Rikyho a Riky ho stade to vystrelí. A ja ešte ho strelím, ako bude letieť. Pane Tak ja Bože, si dám tiež ty to robíš dip. také zložité. Ty to robíš také zložité. Bože, veď to je zložité, veď to je úplne ľahučké. No tak som sa... Ale ty kokos... No dobre, počkaj, dám si diktátor a spravíme to tak. Ale za to sa nedá. Dá sa to. Dobre, ja si... Kúp mi obranu a rýchlosť. Kde to mám ísť? Tam mám ísť? Či čo? George? Počkaj, hej, choď dozadu, aj Paťonak tam ide. Ale nak ide na teba. Počkaj, ale aj more! Ty máš riadne lagy, ty kokos. Lager Kde mám Jožko. ísť? Počkaj, ja musím ísť tam. Ja neviem, kde máš ísť, to Hugor vymyslieva. Nedá, ako to vymyslí. Choď úplne dozadu, tam na ten mostík. Utekám! Hore. Paťo tiež. Hugo. Lag. Lag, hej, lag. Naňho, choď naňho. To ako? Poď sa to ako má ísť na mňa, počkaj. Však veď ty takto, nie more. Takto. Indignant. Choď už preč, kde ideš? Vy sa hádate stále. Kde ideš, Mare? Čo ideš? Nie, počkaj, vieš ako? Ale nezabíjaj Rikyho, lebo oný, potrebujem ho na mínu. Paťo, no, daj. Čo robí? Celko. Vy ste dobrí. To je s vami sranda. Ďakujem, že ste v tomto videu. Neviete to. Aj dobre, Hugo, keď ty to zložito vymyslievaš, poďme to tak spraviť, ako sme to robili. Ale veď to je úplne ľahké. Hej, poďme to tak urobiť ako vždy. Dobre, poď na mňa, normálne. Tak Poď na mňa, Paťo. Jednoducho, Nie, poď na... veď poďme takisto ako tak. Hej.
Tak sa poď už rozbehni sa, sám, poď. Tak ja ho vystrelím ešte takto. Nie, nie, ja viem ako. Hneď idem za tebou, hneď idem za tebou. Máš plný život? To. Nie, ale to ma nedáš. Mám Nedáš ma. silu, ale mám silu. Ale má silu. Uvidíme. Poď. Počkaj. No ideš, poď. Poď. Nestíham ťa vystreliť, či? Vidíš? A došiel by tam. No hej, ale vidíš, silu som mal. Vieš, lebo ty by si ho takto, No vidíš, no ja by som ho ešte tam strelil. A potom ho odhodíš úplne do inej strany. No poď. Bože, teraz mám riadne lagy. Poď, ideme, ideš. Počkaj. Do tej strany sa daj. Počkaj. Prd. Na Hugovi to laguje. Musíš mať rýchlosť. Počkaj, tak ťa dám, aby si už toto. Prečo točíš zbraňou? Ja neviem, asi už odišiel, ja neviem. Teraz mu dal retrgame. Ale mne to kus. FPS ide za kus. To nie je kus. A to čo? A ja ani FPS, ja mám ping veľký. Ja mám ping menší ako FPS. Či FPS mám horší ako ping. Alebo Čo vieš robíte? čo? Vieš čo, Paťo? Chyť si ho len tak normálne. Nie, veď tak je dobré. Dobre, tak sa už poď potom rozbehnúť, len zober rýchlosť a máš plný život. Dobre, no poď. Priprav sa, Hugo. Už idem. Joj, počkaj. Som Som si zasekol. No ideš, poď. No, ty, ktorý American Big Boom Boom. Dobre. Dobre. Teraz ešte mne, počkaj, ja si dám wasp. Dobre, a potom posledné 4 dropnem rýchlo. Bim. Počkaj, dám si wasp. Jaj, Ja si dám diktátor. musím sa lefnúť. Ako si blikol, Ja si dám- zmizol si. Si zmizol. Ja si dám diktátor. A si dal teleportáciu do... Teleportáciu. Retardáciu skôr. Dobre, dropnem, že kde bude padať. No môžeš. Padá. Páda. Dobre miesto, poďte sem. Na skokanie, nie? Nie. Tam. Skokan. Ne. Tam úplne, kde je sila. Môže. Čo máš? Čo ti je? Lagy má. Má nervy. Nemám lagy, ty si ma zatlačil dole. Dobre, Aj tak máš lagy. Dobre, kde sa dostanem? Ako dostať? Poď sem, pane Padá. Bože. Ten gól. Ešte ani nepadá, aha, už padá. Ale kde? Tu hore, ty... Neviem kde. Tak ho nechyť. Paťo, čo Chytím. robíš? Choď preč, Paťo. Si povedal, že Ja ho máš na normálne teba. chytím. Hej, povedal som to. Počkaj, som zvedavý, ako to bude vo videu, že čo som povedal. Ja viem, ako sa ty daj. Čia? Počkaj. Ty by si, Hugo, mal skočiť. Počkaj, neviem. Skoč hore. Ja, keby tam nebol ten sprostý gól, tak by som z hora ešte na ňo skočil. Riadneš sa. Laguje ti hlas. Hej. Poď. Ideš. Ty to dáš. Skoč tam. Ty to ho strelíme. Alebo oni poď na nás. Poď na mňa. To je jedno, ako chytíme. Bože môj. Počkaj. Počkaj, musím si dať rýchlosť a obranu. Počkaj, ako? Ale netlačte Strelíme ma. obidvaja. Nie, ja viem Ale ako. choď. Nie, ja viem ako. Pozeraj. Vieš ako, Paťo? My sa dáme dozadu a strelíme do ňoho. Chápeš? No veď hej, tak. Počkaj, ja idem kus viac. A ty tiež ešte do ňoho strelíš. Hugo, potom sa nezabudni rozbehnúť. Idem raz. 2. Dobre som sa zasekol. S mínou. Na dobrom mieste som. Vôbec nie som zateknutý. Alex, to som ani nečakal, že sa tak prevrátiš. Mám nápad, choďte na ten dom. Ideme na ten dom. Ja dám mínu, pôjdem na Rickyho. A Ricky pôjde na mínu a vystrelí ma. Ja nie som Ricky, ja som Bence. Ty kokos, Bence. už aký je rýchly ten diktátorem.
3, či, no M2 so silou. Či so silou? S S rýchlosťou. rýchlosťou. Počkaj, pozor. Počkaj, ako ja mám prejsť? Nechyť ho, tak z boku ako ja. Počkaj, Ja som myslel z druhého boku, ale nechám tak. to ja by som neprešiel. Ježiš, mňa to myšlo. Bože môj, to je... Ty spadneš? Nie, nespadnem. Nie, nespadneš. Dobre, choď na tú budovku. Utekám, Mini ale budov. slabo. Ale bože, silu. Ježišmaria. Skoč tam! Yes, dobre, je tam. Hugo, ty to chytíš. Predstav si, že by si takto bol blízko a nechtěl bys to. OK, počkaj, poď dopredu, aby som aj na teba To skočil. som. Ale potom tako. Paťo, ty daj semka mínu dopredu, hej, do rohu Netreba. toho domčeka. Netreba. Nie. A to ako pôjde cez mňa, to neprejde. No, normálne sa rozbehneš, bože Ale môj. ty pôjdeš dole. Rozbehni sa. Počkaj. Raz, No, 2, 3, čo? a. Počkaj, nie. Ty koko. Bože! Ja to chytím Nie, ja normálne. viem ako, poďme takto. To je úplne debilné, čo robíte. Nie. Paťo. Bože, teraz mám ako na vás vyskočiť, to mi povedz. Normálne, že ja vyjdem hore a... U mňa to prevrátilo, dobre. Počkaj, vyjdem hore. Dáko vyjdem, či? No, dám to! Počkaj, Bože, na čo to mňa strieľaš? Dobre, takže ja asi nevyjdem hore. Hekuje. Ty poď, Paťo, a dá si ho na seba a nech vyjde na nás a takto ho dám. Takto, bum, bác, cíky, kde ste, Pane Boha. Píp. Boha, píp. Ty keď to chytíš, Paťo, ty sem radšej nechoj. Paťo, ty musíš dáko prejsť, lebo keď to chytíš, leží mi gol. Počkaj, ešte musí on prísť prvý. Si dám kvéčko. Ale nie, Vy tam pomaly, nemusí- Paťo, nie, ty ho chytíš, on ho chytí. Nie, Paťo. Dobre. Teraz ako sa dostaneš hore? Povedz Lebo si mi ma strčil. túto vec. Lebo si ma strčil. Tak poď na mňa, Hugo. Hej, ja som ťa strčil. Počkaj, pozor, chcem sa vystrelať hore. Ty odrazilo sa to. Nie, už nestrieľaj. Počkaj, ešte. To nedostaneš hore. Dostanem, bože. Sa ma to dá? No už ideš dole. Nejdem. Počkaj, tak Poď na mňa, Hugo. dám mínu a pôjdem na teba a ty ma tam vystrelíš. Počkaj, dobre, ja Ale mám- silu máš, bože, zabiješ ma zás. Bože, ešte strieľaj do mňa. Chyť to normálne radšej. No, keď No to veď. robíme, tak by sme taký slabý. Rok prejde. Nedaj si obranu. Taký epic moment, že ideš. Počkaj, poďme to obraňovať, hej, Paťo. Počkaj. Nie. Ale nie, nech sa tam musí dozadu tam dostať. No, strelil si, ja v ňa strelím. Pôjde. Poď. Juj. Haha, Dobre. A teraz... chytil som ho aj tak. A teraz idú tie 4 goldy. Gold box rain. Pre mňa. Tink. Tu je vedľa mňa. Aj na Prosím, skokanie, vedľa tam mňa. môžeš skočiť. Počkaj, ja si ich chytím všetky pekné. A teraz je ešte aj dole je a zase je tam, kde mal aj Paťo gold. O, A kde je všetky ten tri, ďalší? všetky tri sú takto za radom, aha. Všetky takto za radom. A tu Aha, dva dva. sú? A Ale hej, hej, ale tri sú za radom, lebo ešte aj hore hneď tam je. Keď sa pozeráš. Aha, naozaj. To je pekné. Ktorý bol prvý? Nie, alebo ja chytím ešte jeden dneska teraz a ja ti zajtra vrátim. nie, žiadny nechytíš už. Ne. Už asi jeden chytím, ale to bolo tak odleci. Nie, prosím, nechyť ho, asi ho chytím. Dobre, chytil som. Čakaj, musím si deletať, dať deleta. Nahaj ho tam, nahaj ho. Tady neprejdem. Nie, nerob mu, strčite ho, nechte sama. Dobre. Bože, akože ty si fakt. Ty si fakt? To je čo? Tak goldy pochytám, mne to jedno.
Bože, prestaň kilovať. Čo kýliš, Paťu? Nebo má kili. Hej, kilím ťa. Jasné. Počkaj, No, Som ani raz do teba nestrelil. tento ešte chytím. A Ešte aj výhovorky. počkám si na ten, či počkám si na ten ako pekne chytím. A to bude, že si dám si hornet. Nezabíjajte sa, lebo bude zle. no, Hugo. Vidíš, čo som povedal? Ešte jeden tam je dole, takže na to si dám váspik. Či váspik horníky. Bože, Ricky povedal, že sa nemáme zabíjať. A Ozaj. ty si ho prečo zabil? A prečo si ho zabil? Aby nečakal, keď si change podvozok, ní? No. Nie. To je aj pravda. Kus má teraz Hugo aj pravdu, ale len kus. Nikto nemá pravdu, každý. Ja mám pravdu. Pozri, aké to je pekné s M1 Hornetom. Ten Rico M2. Počkaj, spravíme také, že budeme teraz tiško. A akože pôjdete všetci akože na gold. Daj si delete, Paťo. Ja budem akože Prečo? akože budem vás akože také, že trolovanie, akože také na chvíľu, vieš. Že akože mám silu, ja to akože bránim. Vy akože zo všetkých strán pôjdete a ja mám bum, všetky vás. Naozaj, Ricky, veď stojí, to skočím a chytím ho. Dobre, tak neskáč, akože si taký slabý hráč. Ty chodíš z druhej strany, ale len tak pomaly, vieš, idete akože na ňo, hej. Takže, budeme začať. Ale... No to si urobil. Nech som smutný teraz. Ja som čávo. To nie si čávo. Ty si Káro. Káro, to je čo? Teraz, vieš tom, že zomreš. Pink. Oh. Vieš prečo zomreš? Pink. Lebo Lebo teraz sa každý selfnem. zomre. Ha. Teraz každý. No brám ten gold, poďme to ešte raz obraňovať, už ti nezabijem z hora. Si budem... To bude prdy. Ja necítim, ja Delete. Idem ho tak, že... Počkaj, viem ako ho chytím. Takto. Preskočím na druhú stranu. A potom iba. Nechytaj ho ešte. Budem ho chytať, ja budem. Už ho chytám, Hugo. Čo? Som ťa ako hitol? Takže... pekne. Chytil som gold? Nie. Ty si Presne. Nie, čo robíš? Prečo si ho zabil? Tak daj sa mínu, Hugo, mi. Počkaj, ja to chcem vidieť. A ja to chcem Nie, vidieť. nie, tam. Či, hej, dal si? Ja ti dám... Koľko máš mín? Ja? Hej. 30. Tak daj. A ja mám 30. A ja mám Už je tam, 30. už je to jedno. Čakaj. To bude, že dobrý ending. Fu, ti, fu, la, ti, di, gu.